Ahojte, ja vás zdravím. Dnes som si našla otázočku, ako sa dajú využiť zbytky pedigu. No a zbytky pedigu sú tam rôzne možnosti. Volám sa Katarína Amita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. A venujem sa pleteniu košikov z pedigu už 13 rokov, vediem kurzy, online kurzy, živé kurzy. No a milujem túto činnosť, je to úžasné. A dnes som aj si našla takú prúpovidku, vetu alebo takzvané hnutie, jak sa tomu hovorí, že vlastnoručne upletený košik do každej domácnosti. Takže to je taká moja predstava, alebo cieľ, alebo vízia. To je to správne slovo, vízia. Tak poďme sa vrátiť k tej téme. Ako sa dajú využiť zbytky? Takže zbytky, vy, ktoré už pletete košiky z pedigu, tak už viete, čo sú to prístrčky, sú to také malé kúsky pedigu, ktoré ostanú ako zbytky, keď dajme tomu, upletiete predošlý košík, do kolečka urobíte uzavierku a z tej uzavierky vám trčia také nejaké 3-4-5 cm kúsky. A tie potom môžete s nimi spevniť stenu košíka, že ich pristrčíte ku hlavnej osnove, a preto ich volám prístrčky. Potom ešte máte možnosť si rozdeliť zbytky pedigu na použiteľné a nepoužiteľné. Použiteľné sú tie prístrčky alebo osnovné pruty, ktoré budú kratšie. Budú kratšie a dajme tomu si urobíte nižší košiček na niečo malé. Alebo potom, keď sú trošička dlhšie, tak aj dlhšie osnovy, alebo ešte sa dajú pripletať do steny košika, a to tak, že dva prúty budeš mať dlhé a len ten jeden budeš prikladať tie kratšie, ktoré ti zostali, také možno od nejakých 10-15 cm na nejaké tie 2-3 preloženia v tej stene košika. Takže to sú také moje tri tipy, že zbytky pedigu môžeš použiť na prístrčku krátku, môžeš použiť na prístrčku dlhšiu a môžeš použiť na osnovy, na kratší košík, a takže 4 typy. A môžeš zapletať do steny košíka. Ak budeš mať tie zbytky pedigu farebné, tak to už bude iné hio, to už bude parádny farebný zbytkovník a budeš mať nádherný, exkluzívny košík. Takže vy, ktorí ma ešte nepoznáte, volám sa Katarína Amita Holubová a poznáte ma aj pod prezývkou Rybiška. Vy, ktorí ešte nie ste v skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, tak sa tam prihláste a vás tam príjmem. Sme tam ozaj super partia, sme komunita, milujeme pliesť košíky z pedigu, chválime sa navzájom, podporujeme sa navzájom. Vy, ktoré ma poprosíte, že aby som vám ukázala, povedala, vysvetlila, že čo napríklad máte na košičku, že by ste radi plietli inak, alebo sa zdokonalili, tak vám to tam napíšem, alebo vám teda urobím obrázok, zakružkujem, pozri, toto máš tak, toto máš tak. No a veľmi sa teším, lebo v skupine Majster uzavierok, kde budeme štartovať pletenie uzavierok teda za týždeň, dneska je streda, od zajtra za týždeň, je nás už 31, vy, ktoré tam už ste, vy to vidíte, vy to viete, vidíte, ako pribúdajú noví členovia a nové členky, to je ako členky z nohy, to je také zvláštne slovo, môžete mi pomôcť, jak to nazvať inak. Šikovnice, kurzantky, košikárky. No, takže tam nás je 31, vy, ktorí ešte nie ste v tejto skupine a rozmýšľate nad tým, myslím si, že do piatku alebo do soboty je predpredaj za veľmi dobrú cenu. Máte tam možnosť, vy, ktorí neviete, kde by ste si mohli kúpiť pedik, máte tam aj možnosť zakliknúť si balíčky, buď obi dva, alebo len jeden. A tie vám pošlem,
To v tejto chvíli sa mi stala taká vec, že mi dodávateľ napísal, že idú vám 3 balíky, kuriéri mi napísali, prepravná spoločnosť, že mi idú 2 balíky a fyzicky mi prišiel len jeden. Tak sa tak na tom bavím, že som zisťovala, kde mám jeden z balíkov troch, teda už len z dvoch, že přímo v Pšahe, tak pozdravujem do Pšahy, tam tým smerom si myslím, že je Pšaha. No a ale myslím si, že vám všetkým stihnem poslať všetko, čo je potrebné, aby sme vo štvrtok vedeli plísť uzavierky. Anna Mária sa ma v skupine opýtala, čo si máte pripraviť na to pletenie, takže tam som vám nahrala video, vy, ktorí už ste v skupine, chodte tam, pozrite si video, pripravte sa na to. Vy, ktorí už ste teraz v skupine, môžete si upliecť knapovú uzavierku už teraz a potom budeme pliecť košikársky cop, široký košikársky cop a rámovú uzavierku. K tomu vám posielam celý materiál. A čo ešte k tomu dodať? No, nenechaj si to ísť, bude to paráda, bude to úžasné. A ja sa na to už teším. Už vybavujem aj silnejší internet, aby to všetko hralo, aby to všetko fungovalo, aby to bolo všetko tip-top. No, ukážky tu teraz nemám, všetko som nechala vonku. Pod Forhausom na tom mieste, kde som vysielala pred chvíľou, ale myslím si, že to nevadí, že informácie, ako použijete zbytky pedigu, aby ste zbytočne nevyhadzovali, pretože pedik kupujete na váhu a každý gram, ktorý sa vyhodí, je škoda. Tým pádom, čím viac zapletiem do košíkov, tým je to lepšie. Keď spravím čo i len o jeden košík viac, vďaka tomu, že budem vedieť zužitkovať zbytky, tak už je to úspech, už vám gratulujem a je to naozaj super. Takže 4 tipy, ako zužitkovať zbytky pedigu. Majster uzavierok máte kurz, ktorý bude ešte, tuším, do piatku alebo do soboty vo zvýhodnenej cene. Skupina Pediga kurzy s Rybiškou, prihláste sa, veľmi radi vás tam uvidíme. A vy, ktorí naozaj milujete výzvy a milujete plieskošiky z pedigu a už viete, že uzavierka je koruna krásy košika, že proste je to vec, ktorá prvá padne do oka na košiku, na akomkoľvek, tak teším sa na vás v skupine Majster uzavierok. Ja vám teraz tuto hore, jak toto dovysielam, tak vám zmením tento príspevok a šupnem tam link na stránku a už to potom nechám na vás. No a e-shop www.rybiska.sk, dve s, obidve i mekké. Majte sa krásne, nech sa vám dobre pletie. A do pletenia. Čaute.